Rafinovaný vrah svoje obete veľmi dobre poznal. Ten chlap vie o obetiach veľa osobných informácií. Ako sa dostal k e-mailovým schránkam? Je kreatívny. A jeho terapia. A čo to robíte? Pustite ma! Ich mala zbaviť strachu. 2 hodiny tvojho času, $100, no páni. Takže obete vyplnia dotazník a on si vyberie. Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.